Pre naše malé ratolesti prinášame aj naďalej každý deň poriadnu dávku zábavy a fantázie. Každé ráno od pondelka do piatka je tu pre vás veľké detské predstavenie a predpoludním aj obedníček. Vždy počas prvej hokejovej prestávky vás zabavia Slimák Maťo a Škriatok Klinček. Od 15. marca na Dvojke. Popustiť úzdu fantázií s nami môžete aj v detskom bloku Dobrú noc deti, denne od 18. a pri rozhlasovej rozprávke každú nedeľu ráno o 8. v Rádiu Regina. Pestrú paletu rozprávok vám počas celého dňa ponúka aj Rádio Junior. RTVS deťom.